Jedni pokračujú v sezóne aj po paralympiáde, druhí robia všetko preto, aby boli na nej vo vrcholnej forme. Sledujte novembrovú časť relácie Paralympijský špeciál s prehľadom toho najdôležitejšieho, čo sa vo svete parašportu udialo, s rozhovorom s trénerom Karlerom na vozíku Františkom Pitoňákom a s profilom tenistu na vozíku Mareka Gergeliho. Paralympijský špeciál na TA3.